Človek, keď prekríži ruky, neznamená, že je to odmietnutie. Možno má len veľké brucho a rád si tam položí ruky, alebo ho proste bolia kríže, tak skúši zmeniť polohu. A aj tie prvky neverbálnej komunikácie nie vždycky, to je tá našlapná mina, že ono samo o sebe to nemusí nič znamenať. Vždycky na to treba pozrieť v kontextu. Sponzorom tejto epizódy podcastu je prieskumná agentúra NMS Market Research, ktorá pôsobí na trhu už viac ako 20 rokov. Vznikla v Českej republike a v súčasnosti má pobočky v ďalších troch krajinách, na Slovensku, v Maďarsku a Thajsku. Spolupráca s NMS pomáha firmám zlepšovať zákaznícky servis, ponúkať kvalitnejšie produkty a získavať nových zákazníkov. Svojim klientom pomáhajú nájsť odpovede na rôzne kľúčové biznisové otázky z oblasti testovania brandu a komunikácie, segmentácie trhu či merania zákazníckej skúsenosti. Vďaka týmto nástrojom sa klient dokáže správne rozhodnúť, ako posunúť svoju firmu ďalej. Klienti, ktorí spolupracujú s NMS, majú možnosť byť súčasťou inovatívneho prieskumu trhu a cez internú platformu majú všetky dôležité výsledky dostupné vo svojom počítači či mobile. Jednoducho povedané, v NMS realizujú prieskum trhu, ktorý dáva zmysel. Choďte na www.nms.sk.sk a zistite viac. Spoluzakladateľ konzultantskej spoločnosti Hromada, ktorá pomáha obchodníkom a manažerom byť úspešnejší, pán Jozef Tokár. Jozef, dobrý deň. Dobrý deň, Peter. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do podcastu. Vaša firma Hromada robí veľmi zaujímavé veci, pomáhate obchodníkom a dneska by som sa chcel trošku o tom obchode porozprávať, ale predtým, ako sa na to vrhneme, povedzte nám ten príbeh, ako ste v roku 2010, ak sa nemýlim, začali budovať firmu Hromada. Koho to bol vôbec nápad? A ten dátum máte presne, to rok 2010. Popravde bol to nápad môjho kolegu, môjho spoločníka Igora Hromadu. On vtedy už vtedy úspešne pôsobil ako obchodný riaditeľ Husqvarny, a mal vlastnú firmu a popri tom školil a v podstate videl, ako to funguje na trhu. My sme pôvodne začínali ako recruitment, ako personálna agentúra a popri tom teda školenia. A tá personálna agentúra bola o tom, že mnoho firiem, aj tých významných rekruterských firiem na Slovensku iba forwardovala životopisy, iba preposielala tých uchádzačov a pripravovala ich na pohovor. V podstate bol taký podvod na tých zamestnávateľov. A to sa jemu nepáčilo, on to zažil z tej svojej strany, keď si objednával tie služby. A to sa mu veľmi nepáčilo. A to bol vlastne ten prvý princíp, na ktorom sme zakladali personálnu agentúru, alebo teda časť personálnej agentúry, kde náš cieľ bol preveriť tých uchádzačov. Bolo nielen nájsť tých najlepších, ale nájsť tých vhodných. To znamená preveriť ich po osobnostnej stránke, po odbornej stránke. My sme vtedy začali s behaviorálnymi otázkami, teraz sa to volá behaviorálne otázka, my sme vtedy nevedeli, že to sú behaviorálne otázky, my sme to brali úplne prirodzene, že sa pýtame na ľudí, čo robia, nielen tie klasické, kde sa vidíte za 5 rokov a aké máte silné, slabé stránky, ale práve tie behaviorálne otázky boli to, čo dávali ten rozdiel medzi tým, ako fungujú ostatní, ako fungujeme my. Takže bol to jeho nápad. Ja sa priznám, že ja som k tomu prišiel tak trošku šťastne. Bol 2010, ja som žil už 8 rokov úspešne v Anglicku. Fungoval som, celkom som tam bol šťastný, v podstate to stále považujem za môj druhý domov. Ja som žil výborne, čo je na juhu Anglicka, to je jedno z najslnečnejších miest Británie, tam máte 267 slnečných dní v roku. To, keď niekto tam príde, neverí, že je v Anglicku. Ale manželka ma teda presvedčila, že pomená Slovensko. Vtedy som chodil na pohovory, Zoom neexistoval, Skype možno. To znamená, keď ma niekto zavolal na pohovor, rýchlo na internet kúpiť letenku, priletieť z letiska ešte spotený, špinavý rovno na pohovor a potom uteká náspäť. A vtedy ma Igor oslovil, že počuj, že ideš si založiť agentúru, a ty sa budeš venovať začiatku personálke, ja budem školiť a čo ty na to? No, rozmýšľa, že pohovory síce boli úspešné, ale nebolo toto práve kakaové, tak som na to pritakal, že OK, to je skvelý nápad, idem s tebou do toho. A tak sme vlastne vznikli. Mm-hmm, super, to bol váš prvý biznis? Áno, moje prvé podnikanie. Ja som predtým poslušne zamestnanec po vysokej škole na Slovensku a v Británii som mal veľa zamestnaní, tam bežne aj 3-4 zamestnania naraz v jednej dobe, takže tam čisto zamestnanie. Mm-hmm, a keď to porovnáte, že zamestnanec a konateľ a spolumajiteľ firmy, tak čo vám viac vyhovuje?
Teraz už určite ten konateľ alebo spolumajiteľ firmy, konateľ nie som, ale spolumajiteľ firmy, je tam voľnosť. A na druhej strane je tam aj tá zodpovednosť, ktorú som mal už ako aj zamestnanec. To bolo výborné, že v tej Británii, keď som žil, tak tam to bolo také voľnejšie, tam to nebolo také striktné, nebolo tam taká s prepáčením buzerácia, ako bola v tom čase na Slovensku, čo sa týka zamestnania, čo sa týka manažerov. Takže tam som sa naučil trošku inému štýlu fungovania v rámci firmy a potom vlastne, keď som ja bol už v manažerskej pozícii, tak som to aj aplikoval v tej Británii. Takže toto mi viac vyhovuje. Tým, že ja som človek, ktorý viem, že musím byť zodpovedný, ktorý má to nejak sebe vžité, tak tá zodpovednosť mi je tam automatická. A to, že sky is the limit, keď ste ten majiteľ, keď ste spolumajiteľ, tak to platí. No len si musíte uvedomiť, že sa tam musíte dostať na ten sky, že to nepríde samo, že to nebo nepríde k vám, musíte sa vybrať k nemu. A Hromada ako firma si prešla takú dlhšiu cestu, takže predpokladám, že teraz už nie ste len personálna agentúra alebo sa nevenujete len rekrutmentu. Čomu sa venuje teraz vaša firma Hromada a čomu sa venujete vy v nej? A presne ako hovoríte, my z začiatku boli síce 60-70% personálna agentúra, ale stále boli sme aj školiteľská firma. A v súčasnosti ten pomer sa viac menej otočil. 80% aktivít tvoria školenia, vzdelávanie, rozvoj. Či je to z hľadiska obchodu, z hľadiska manažmentu, z hľadiska postojov, z hľadiska prístupu k životu, k práci. Takže to vzdelávanie osobnosti človeka. A tých 10-15% je recruitment, aj keď je to viac menej. My sme vždycky mali to šťastie, že sme si vybrali tie vyššie pozície. Rozhodne tým, že školíme obchod management, tak sme viac sa zameriavali na obchodnícke manažerské pozície, tak častokrát to bol viac headhunting ako recruitment. A zvyšok aktivít nám tvoria audity. A robili sme aj mystery shopping pre niektorých klientov. Ale to sú také veci skôr, že náš klient vieme, že to potrebuje, sme schopní to zrealizovať v rámci našich zručností a skúseností, tak do toho ideme. A teda 80% školenia, 15% recruitment a 5% sú tie ostatné aktivity. A čomu sa venujem ja? Zostal mi recruitment, ten mi prirastol k srdcu, na tom som vyrastal. Takže vyhľadávanie ľudí, vyhľadávanie hlavne obchodníkov, manažerov, či je to na Slovensku, v Čechách veľmi veľa pôsobím, ale aj do zahraničia, do Nemecka hľadáme, do Rakúska. Popri tom moja srdcovka sú také audity, personálne audity a samozrejme pred 4-5 rokmi som sa dal na drahu aj školení, vzdelávanie. Hlavne teda u nás je princíp, že ten, kto chce vzdelávať, tak mal by si to aj zažiť, mal by si to aj vyskúšať a neustále to robiť. To znamená, tým, že som robil obchod, tým, že som sám si hľadal zákazníkov, sám som tie veci, ktoré školíme, sám som v praxi využíval a vlastne sa v nich zdokonaloval, takže je to školenie obchodu. Druhá vec, ktorá mne je v srdcu blízka, pred pár rokmi som sa dal kolegom nahovoriť na kurz coachingu, solution focus coaching, brief coaching. Ten solution focus, to je vlastne orientácia na riešenie. A to je vlastne nejaká taká moja životná filozofia, že veľa problémov, veľa prekážok v živote je, ale keď sa budem pozerať dopredu, keď sa budem pozerať na to, ako to vyriešiť, tak môžem napredovať. A môžem sa dostať aj z tých najväčších, z najväčšej kaluže, z najväčšieho blata sa viem dostať von. Takže ďalšia vec, ktorú rád školím a ktorú si aj doma dokážem otrénovať, je napríklad práca s deťmi. A všetko je postavené na tom princípe solution focus, na tom princípe pozerať sa na veci, ako to robiť, ako sa to dá robiť, alebo čo som už dokázal. Takže práca s deťmi, práca z domu s deťmi napríklad teraz bola veľmi dobrá téma, ktorá vznikla vďaka korone. Takéto vaše hlavné gro, čo sú školenia a čo je ten recruitment, tak musel prejsť veľkou zmenou, odkedy začala korona kríza. A ako sa moc zmenila firma Hromada? Prešli ste úplne do online, pričom predtým ste boli offline. Aká veľká zmena to bola pre vás? Zmena to bola obrovská. Začnem z hľadiska recruitmentu. To bola aj pomerne plynulá zmena. My sme neboli veľmi zástancom onlineových pohovorov. Vždy sme boli radi, keď toho človeka môžeme stretnúť osobne. Zistíme z neho viac informácií rozhodne. Ale tak tu to nebol problém. Tu sme to switchli, tu sme to prehodili na online svet veľmi rýchlo. Tam to bolo plynulé. Čo sa týka školení, tam to bolo z začiatku také vydesenie. Jednak ľudia nevedeli, čo ako na Slovensku. Prvé 2 mesiace všetky plánované školenia vlastne sa presunuli.
Zahraniční klienti bez problémov. Tam boli na to zvyknutí, tam sme občas aj využívali online školenia, takže tam sme prešli plynule. Či to boli Nóri, či to bolo v Rumunsku, v Bulharsku, tak tam sme to prešli úplne bez problémov na online školenia. A na Slovensku to trvalo nejaké 2-3 mesiace, dokiaľ sme to dokázali zlomiť, dokiaľ sme dokázali ukázať a vysvetliť tým klientom, že aj takto sa dá fungovať. Takže tam chvíľku trval ten nábeh. Ale v súčasnosti je to 100% online. Úplne ste online, hej? Takže celkom ste to transformovali vlastne celý ten biznis z čistého offline do čistého online. Pre vás osobne to bola to výzva? Určite áno. Hlavne z hľadiska tých školení. Naše školenia bežne trvajú 7-8 hodín čistého času. Veľakrát sa nám stane, že keď sme fyzicky na školení, po školení sa ešte rozprávame, a čo má škole skončiť 16.30, 17, natiahne sa do 18.00, do 19.00. Alebo proste ľudia, hlavne keď sú na 2 dní, tak majú čas, zaujíma ich to, chcú vedieť. Takže tam sa to vždy naťahovalo. Čo sa týka online sveta, ľudia sú už naučení, aspoň teraz už oveľa viac naučení, má ten time schedule, to naplánovanie. A druhá vec, ten online, aspoň my to zistujeme, verím, že, alebo teda predpokladám, že aj viacerým sa to potvrdilo, že keď máme 8-hodinové školenie, tak je to veľmi náročné. My sme museli zmeniť systém fungovania, kde prestávky dávame každých 50-60 minút. Znamená 50 minút naozaj striktne dodržiame ten čas na oddych. Lebo to fokusovanie na tú obrazovku, to iba sedenie a sústredenie sa na tú kameru alebo na tú obrazovku je veľmi náročné, takže museli sme trošku zmeniť tú formu alebo tie prestávky rozhodne zintenzívniť. Takže to bola taká najzásadnejšia zmena. A máte aj 8-hodinové online školenia? Áno, 2 dní po sebe bežne. Celkom dosť 8 hodín. Takže predpokladám, že tam tie pauzy a tie prestávky sú veľmi dôležité, lebo ako 8 hodín na školení online, to mi príde už celkom dosť. No záleží, aké je to školenie. Tým, že tie školenia sú pútavé, tým, že všetci tam sú nutení aj byť participanti, to znamená, tých ľudí zapájame do toho, tak nie je to iba o počúvaní. Tí ľudia sú aktívni, tí ľudia si pretrenujú tie veci. Častokrát aj nevieme, ako prejde tých 8 hodín. Ale ako hovoríte, tie prestávky rozhodne musíme dodržiavať. To aj keď nechceme, občas sa nám stane, že sa pozabudneme, tak potom už máme nastavený aj budík, že prestávka musí byť. Predpokladám, že je dôležitá aj nejaká interaktivita tých ľudí, ktorí sú tam, aby len nesedeli pred obrazovkou, aby sa aj nejako zapájali. Jednoznačne, bez toho by to nebolo zvládnutelné. Alebo bolo s tým, že si vypnú kamery a spia nám tam, takže to nie, o tom by nebolo školenie. Interaktivita je, tým sme sa odlišovali, aspoň tak sme to vnímali, tak sme mali spätnú väzbu od účastníkov, že tým sa odlišovali aj predtým. Tá interaktivita tam musí byť. Ľudia musia byť zapojení, musia si to pretrénovať. Není to iba o tom, že my dávame know-how, ale ide o to, aby tí ľudia si to vyskúšali, si to pretrénovali. Je to úplne inak, ako keď to počúvate a poviete si hlavne, a toto ľahké. A keď to máte potom povedať a povedať to správne, tak to je úplne o niečom inom. Vy sa venujete dosť tomu rekrutmentu. Ako vidíte tú situáciu v naberaní ľudí, že vidíte to skôr v tom pozitívnom zmysle, že sa vám otvorili možno nové možnosti pri hľadaní nových ľudí zo zahraničia, alebo všetko je teraz online, alebo to skôr vidíte ako nevýhodu, keď nemôžete za tým uchádzačom ísť osobne a porozprávať sa s ním? Z hľadiska, to sú dve roviny. Z hľadiska kvality toho výberového procesu, my to trošku vnímame, že ani jeden pohovor nemôže byť zatiaľ fyzicky, alebo pokiaľ nechceme porušovať nejaké pravidlá, tak ich nerobíme. Dokonca aj finálové pohovory u klienta, kde teda my sme zvyčajne ideme s tým uchádzačom ku klientovi, my vedieme za všetku ten pohovor, tak aspoň ten chceme mať osobne, pokiaľ sa dá. V súčasnej dobe napríklad to není možné. Takže z hľadiska kvality, z hľadiska toho spoznať tú človečinu toho kandidáta, je to trošku nevýhoda. Určite keď sa bude dať, tak nabehneme náspäť minimálne na tie finálové pohovory osobne. To bez debaty. Ale z hľadiska rozsahu, čo sa týka slovenského trhu, priznám sa, že tam je to skôr nevýhoda. Väčšina slovenských firiem není schopná akceptovať anglicky hovoriaceho alebo nemecky hovoriaceho kandidáta. Pokiaľ nemá dostatočne dobrú znalosť slovenčiny, tak neakceptujú takýchto kandidátov. Takže čo sa týka slovenského trhu, nie. Čo sa týka zahraničných trhov, tam to je naopak. Tam tie možnosti sú. Tam sa už aj pohrávame myšlienku, aj máme nejaké pilotné projekty z hľadiska rekrutmentu do zahraničia, kde tým, že vlastne celý svet prešiel na online, tak sme schopní robiť výberový proces aj pre nemecké firmy, pre americké firmy. Uh-huh.
Vy fungujete ako aj ako headhuntingová agentúra, ako som to dobre pochopil, že aj pomáhate tým ľuďom s náborom. Ako potom vyzerá tá spolupráca? Vy sa aj nejako zaručujete za to, že ten človek v tej firme vydrží niekoľko mesiacov a až potom dostanete vy za to vašu províziu, alebo vy iba niekoho nájdete, dohodíte a už sa nestaráte? Ako tam funguje? Zaručujeme. Máme samozrejme nejakú garanciu a tak, ako ste spomínali, že po uplynutí určitej doby máme tú odmenu. Takže je tam tá garancia, ale na druhej strane za človeka sa neviete úplne garantovať. My garantujeme, že v danom čase sme zistili tieto informácie od osobného overenia, od overenia referencií. Ten pohovorí často minimálne dvakrát, ten rozhovor máme s tým človekom dvakrát hodinový, niekedy hodinu a pol, teraz som mal bežne pohovorí 2-3 hodiny na pozíciu, na vyššie manažerské pozície. Takže je naozaj dostatok času strávený s tým človekom, čiže vieme garantovať, že v tomto čase tieto veci sme zistili, takýto ten človek je a nevieme garantovať, že za 2 mesiace, ja neviem, sa rozvedie s manželkou alebo dieťa začne robiť blbosti a on zmení životné priority. To nevieme garantovať. Druhú vec, čo nevieme garantovať a s čím, možno aj prečo sme zmenili ten prístup viac na školiteľskú firmu je, neviem, ako s ním pracujú tí manažeri. Nevieme, do akej miery ten jeho nadriadený s ním pracuje, akí sú jeho kolegovia, aká je atmosféra, kultúra vo firme. A to sú veci, ktoré vedia veľmi výrazne ovplyvniť, či ten človek má chuť tam ostať a ako tam bude fungovať. Keď ho dáte zaškoliť niekomu, kto sám je lajda, kto sám hľadá iba ako s prepáčením oklamať systém a nepracuje poriadne, alebo dáte zaškoliť obchodníkovi, ktorý je veľmi slabý, obchodnému manažerovi, tak ten človek potom aj tak vyzerá. Čiže možno aj toto je tá zmena toho fokusu, kde sme videli, že oveľa väčší priestor, oveľa väčší vplyv na tie firmy a ako pomôcť tým firmám vieme, keď im pomôžeme vytrénovať tých ľudí, aby boli naozaj lepší manažeri, lepší obchodníci, aby zlepšili adaptačný proces, čo mnohé firmy nemajú vôbec nastavený adaptačný proces. Myslím tak SMIčko. Korporáty majú. Na aké kvalite a na aké úrovni, to je už druhá otázka, ale mnohé firmy nemajú adaptačný proces vôbec nastavený vo firme. Poďme sa trošku opísať ten proces toho rekrutmentu. Keby som bol z veľkej firmy a prídem za vami, že potrebujeme nájsť, povedzme, nového riaditeľa obchodu. Čo mňa čaká ako klienta, keď vy mi budete pomáhať hľadať toho riaditeľa obchodu a aký je možno ten váš proces, ako budete postupovať pri hľadaní takéhoto človeka, ktorých asi veľa nie je na Slovensku. Je taká špecifická pozícia, je to vyššia pozícia a predpokladám, že tam práve pôjdete do tej kvality, čo ste spomínali a budete hľadať skôr takého nejakého vymakanca, ako osloviť 1000 ľudí a potom im tam poslať 10, že títo sa tam hodia skôr toho jedného, tak skôr pôjdete na kvalitu. Aký je ten postup? Je to v podstate úplne totožný postup, ako čo školíme, čo sa týka obchodu. Tam tie prepojenia sú veľmi, veľmi, veľmi úzke. Primárne najprv chceme pochopiť, akého kandidáta hľadajú. Akú má kvalitu. To znamená zistiť to, čo tá firma potrebuje. Čo sú očakávania, čo má robiť, aký bol doterajší kandidát, čo sa im páčilo na tom kandidátovi, čo by chceli, aby ten nový dokázal, aký je tým, aký je systém obchodu, aké sú plány na ďalší rok. Čiže pochopiť naozaj, čo tá firma potrebuje, akého kandidáta a aká je kultúra vo firme. Keď máme toto zmáknuté, tak ideme nejakou povinnou jazdou, čo je inzercia na profesii a ja to trošku otočím, to, čo ste spomínali, keď dáme riaditeľskú pozíciu, tak nám príde aj 200 životopisov aj v súčasnej dobe. To je úplne, na riaditeľské pozície príde veľa životopisov. Aká je kvalita, to je druhá vec. A preto tam vždy musíme zapojiť aj ten headhunting. Tam potom rozmýšľame, koho hľadajú, v akých iných firmách. Častokrát neodporúčame loviť u konkurencie priamej, ale skôr rozmýšľame nad tým, aký typ človeka sa tam hodí a v akej inej firme nekonkurenčne by mohol takýto človek pôsobiť. A vyslovene využívame LinkedIn, využívame vlastnú databázu, ktorá je obrovská, a využívame takých tipérov, to znamená ľudí, ktorí s nami dlhodobo spolupracujú, ktorých poznáme a poviem, že keď tohto hľadáme, poznáte niekoho v okolí, využívame, neviem, chodíme na business ranejky, včasne sa business ranejky, networkingové akcie. Čiže tá sieť, to rozhodenie siete je obrovské.
Keď máme tých kandidátov, to už jedno po akej sieti, tak samozrejme tam je potom, aj keď je to headhunting, aj keď je to recruitment, tak vždycky tam musí byť ten osobný rozhovor. Vždycky si prejdeme s tým človekom, čo zažil, čo konkrétne, ako on fungoval, ako fungoval z hľadiska obchodu, ako fungoval z hľadiska riadenia, aké sú jeho očakávania, čo potrebuje, aby vedel v tej firme pôsobiť niekoľko rokov. A nesnažíme sa nájsť toho najlepšieho, častokrát nie najlepší, ale najvhodnejší. To znamená, ten match, tá zhoda tam musí byť z hľadiska zmýšľania, z hľadiska prístupu k životu, prístupu ku, alebo z hľadiska tej kultúry, na ktorú je zvyknutý, alebo ktorá jemu vyhovuje. Lebo jedna vec je, peniazmi viete prebiť čokoľvek, ale z dlhodobého hľadiska to peniaze nevyhrávajú. To musí byť naozaj, musia si tam sadnúť, musí to byť naozaj match aj po tej ďalšej stránke. Čo to znamená, nejaká chémia alebo skôr nejaké podobné hodnoty? Podobné hodnoty. Tú chémiu zistíte možno na prvom pohovore. Tú chémiu zistíte možno prvé mesiace. To zase nemáme čarovnú budú, že vieme povedať, že toto bude s týmto fungovať. A na tých podobných hodnotách, na tom podobnom fungovaní, na tých veciach, ktoré jemu v živote vyhovujú a ktoré tá firma vie ponúknuť, na to vieme vidieť, že môže tam byť nejaká zhoda. Je tam predpoklad, že títo ľudia si vedia sami. Je tam predpoklad, že v tejto kultúre ten človek vie fungovať, vie byť úspešný a vie ho to baviť. Kedy sa potom s tým uchádzačom vlastne zoznamuje ten klient, pre ktorého to hľadáte? Alebo vy mu už dáte toho finálneho človeka, že toto je ten riaditeľ? Predpokladám, že takto asi nebude, že skôr on sa zapojí v nejakom kole a tiež pomáha pri výbere. Áno, máme pár klientov, ktorí nám povedia, vy nás poznáte, vyberte nám. To sú hlavne firmy, kde školíme, kde naozaj tú DNA firmy máme v krvi už aj my, kde veľmi poznáme dobre tú kultúru tých ľudí, ten systém fungovania. Takže už máme aj takých klientov, ktorí nám povedia, že vyberte nám, je nám jedno, veríme vám. Ale gro je drvia väčšina, tak ako vy hovoríte. Je nejaké finálové kolo, ktoré zvyčajne zorganizujeme spolu, častokrát sú tam zastupcovia, je tam majiteľ, riaditeľ, vždycky chceme, aby tam bol aj priamy nadriadený toho človeka, pretože to je ďalšia vec, ktorá môže byť takou našlapnou mínou, keď výberov, keď sa nezúčastňuje budúci priamy nadriadený. A vlastne vtedy robíme finálové kolo, ktoré opäť trvá hodinu, hodinu a pol, ktoré záleží. A tam majú možnosť ohmatať si toho kandidáta. A kandidát si môže zažiť ich, môže zažiť, ako oni komunikujú, ako vystupujú, či sa im páči prostredie firmy, pokiaľ je to možno robiť, to samozrejme vždy u toho klienta. To znamená, že či sa mu páči aj to prostredie, v ktorom funguje, či sa vie stotožniť s kultúrou, s tými plánmi, ktoré majú do budúcnosti a s tými očakávaniami, ktoré na neho majú. Takže normálne, pokiaľ sa dá, pokiaľ to podmienky umožňujú, tak ho aj prevediete cez kancelárie, aby aj trošku nacítil to prostredie, v ktorom bude pracovať. Určite. Záleží od pozície. Keď je to obchodník, tak na kanceláriach je to výrobný riaditeľ alebo nejaký človek technického typu do výroby, tak samozrejme prejsť si výrobu, porozprávať sa o tom. A tak jednak zistiť, jednak je to súčasť aj výberového procesu, lebo vidíte, na čo sa pýta, čo si všíma, na aké otázky má, ako hlboké tie otázky sú, ako je pripravený na ten pohovor a na to stretnutie s nimi. Takže to je vlastne aj súčasť toho výberového procesu. Vy ste spomínali, že to je niekoľko kôl, kde sú až dvojhodinové rozhovory. Povedz si nejaké otázky alebo nejaké typy otázok, ktoré sa ich pýtate. Môžeme aj spomenúť tie behaviorálne otázky, ktoré vám zistia alebo vám pomôžu zistiť, či to je vhodný kandidát. Tak základ je napríklad prejsť životopis, ale nie štýlom, že porozprávajte mi, kde ste robili. A bol obchodný riaditeľ v firme XY, tak dobre, koľko ľudí ste riadili, aký systém, ako ste ich riadili, keď niekto neplnosí plány, čo ste robili, ako ste postupovali, a ja neviem, keď vás obchodníci klamali pri schôdzkach, ako ste mali nastavený plán KPI pre jednotlivých obchodníkov, ako ste mali nastavený plán návštev, koľkokrát ste, akým spôsobom ste ich kontrolovali, akým spôsobom ste im pomáhali pri rozvoji. Ďalej potom, v podstate vždy sa pýtam na tie konkrétne veci, nielen popísať ten jav, ale čo konkrétne tam robil, čo konkrétne to znamená. Keby máte možnosť sa vrátiť, samozrejme aj tú reflexiu vnímame, že do akej miery ten človek je schopný reflexia, do akej miery je schopný sa zamyslieť nad tým, čo sa dalo robiť lepšie. Keby máte možnosť zmeniť, čo by ste zmenili. To je z hľadiska riadenia. Potom z hľadiska obchodu, akým spôsobom fungujete na obchod, ako vyhľadávate zákazníkov, kde konkrétne. Zvyčajne sa pýtame na nejaké popísanie nejakého konkrétneho úspešného obchodu, ale do detailu.
ako postupoval od toho, ako našiel toho klienta, cez oslovenie, cez vyjednávanie, cez uzavretie, cez realizáciu, proste celú tú fázu toho obchodu sa snažíme prejsť, aby sme pochopili, ako rozmýšľa, ako ten človek funguje. Takže vlastne ako reaguje v určitých situáciách, ktoré ho budú čakať? Áno, prvé kolo je o tom, ako reagoval, to, čo už má skúsenosti, a potom v ďalších kolách už ako by reagoval, keby tie situácie nastali u nového klienta. A tam už ideme vlastne už s tými reáliami, ktoré poznáme, že ten človek by mohol zažívať v tom novom pracovnom prostredí. Dáva vám ten klient nejaké špecifikácie, akého človeka chce? Napríklad povie, že ja neviem, ja chcem usmiatého, ktorý je dôsledný, alebo ja chcem takého, takého, a potom vy už hľadáte konkrétne tie vlastnosti? Veľmi, častokrát sú veľmi špecifické tie očakávania. Nie vždycky hovorím, že sú reálne a nie vždycky ten klient vlastne uvedomuje si, čo chce, preto je tam aj dôležité to sa ho pýtať na to a mať hĺbkovú analýzu. Ale to sme si robili srandu, že to sa nám aj stalo raz. A tie očakávania boli tak neskutočné, že sme prirovnali, že vy hľadáte asistentku, ktorá má 25 rokov, modré oči, trojky prsia, 30-ročnú prax, rozpráva plynule anglicky, nemecky, spahilsky a chcete dať 500 eur hrubom. Takže niekedy sú tie očakávania takéhoto charakteru. Verím, verím. Ja som si na webe prečítal, že vy ste úspešne zrealizoval stovky výberov zamestnancov na rôzne obchodnícke, manažerské aj iné pozície. Takže skutočne musíte mať veľké skúsenosti s naberaním ľudí. Povedzte vy osobne, aké vlastnosti hľadáte v tých ľuďoch? Aké vlastnosti pre vás sú dôležité, keď pozeráte na tých kandidátov? Nebudú ich stovky, budú ich tisíce. Keď sme začínali, keď som robil intenzívne pohovory, teraz je toho menej, ale tých tie roky 20 až 2015 to boli bežne 80 pohovorov denne hodinových, 4 dní v týždni, takže tam sa to vyšplhalo do veľkých čísel. A čo hľadám? Jedna vec je zistiť tie zručnosti, ale my sme zástancami, že tie zručnosti sa viete doučiť. To, že niekto možno nepozná konzultatívny predaj, toho vieme bez problémov naučiť. Nebude to možno za deň, ale toho vieme naučiť. Ale to, že ten človek je s prepáčením chrapun, pardon za ten výraz, tak to nezmeníte, alebo zmeníte veľmi ťažko a dlhodobo. To znamená, viac nám záleží na tých postojových veciach, na tom, ako vníma tých ľudí, ako rozpráva o podriadených, o kolegoch, akým spôsobom komunikuje, akým spôsobom rozpráva o svojich šéfoch, o firme. A v podstate, na čo sa snažíme zamerať, je ten postoj toho človeka, tie postojové vlastnosti. A to je podľa nás, to je to dôležitejšie, to, čo neviete zmeniť, tie zručnosti naučiť. Ja sa rozprávam s veľa podnikateľmi a majiteľmi firiem a presne toto by každý tvrdí, že tie hard skills, tie zručnosti toho človeka naučíte, ale to, aby bol ten človek napríklad nadšený alebo aby mal nejaké iné vlastnosti, tak to sa nedá naučiť a práve preto je lepšie ísť radšej zobrať takého menej naskilovaného človeka, hej, menej zručného a doučiť ho to, ako ho zobrať niekoho, kto vôbec nemá žiadne nadšenie a nič ho nebaví, ale je proste super v konzultatívnom predaji, ale proste s tým človekom potom musíte pracovať. A musíte a častokrát nepracujete, lebo naozaj tú charakterovú zmenu, to sú roky a veľmi intenzívne na tom pracovať. Druhá vec, že musel by to sám chcieť, musel by to sám uvedomovať, že to chce zmeniť. A aj také sme mali, že sme videli, že proste človek možno bol z minulých pracovných životov neúplne ideálny z hľadiska napríklad riadenia, že bol totálne despota, že naozaj, keď sme si overali referencie, tak povedali, že sa prežehnali a že od toho to meno nám aj nespomínajte, takého manažera už nechceme. Ale keď to človek uvedomí a chce na tom pracovať, tak OK, tam sa ešte dá. Na druhej strane, to, čo hovoríte, som rád, že ľudia si uvedomujú, že tie postoje sú dôležitejšie. Keď sme začínali 2011, tak postoje málo firiem riešilo. Možno to spomenulo, spomenuli tí manažeri, majitelia, ale všetko, čo chceli, boli hard skilly, alebo boli tie zručnosti, tie veci, ktoré viete zmeniť, ale proste oni, teda viete naučiť, ale oni chceli takýchto ľudí. Som rád, že tá doba sa posúva, že stále viac a viac podnikateľov si uvedomuje, že tie postoje sú naozaj to primárne. Takže vidím, že sa to posúva len teraz posledných pár rokov a že predtým to skôr fakt bolo o tých tvrdých zručnostiach. Rozhodne, rozhodne, áno. Ja si síce nezažil roky 2006, 2007, 2008. Tak síce to boli roky, kedy, ak mi kolega spomínal, že výberový proces bol taký, že máš štep, chceš robiť, tak poď. Tam sa tedy moc nevyberalo.
tam nebolo z čoho, ale potom v čase krízy, alebo v tej prvej hospodárskej kríze, alebo v tej prvej hospodárskej kríze tohto tisícročia, tých 2009-2010, tak tam to naozaj pomaličky začalo meniť, začalo sa zmeniť na to, na tie postojové veci. A aj keď sme my začínali, tak naozaj 90% manažerov, čím začalo, boli hardové veci. Neriešili kultúru, neriešili postoj, neriešili prístup človeka. Hardové veci. Mm-hmm. Zaujímavé. Vy ste spomínali, že si pýtate aj referencie. Ako to prebieha? Koho sa pýtate na tie referencie? Idete normálne do tej firmy, možno kde predtým pracoval, a pýtate sa ich, jeho nadriadeného alebo zamestnancov, alebo skôr nejakých známych, ktorí ho môžu poznať, alebo koho sa pýtate na referencie? Koho sa dá? Samozrejme, pozrieme sociálne siete, to je dneska krásny zdroj referencií, tam človek vidíte, ak človek funguje, mnohí si nezavrú tie profily na Facebooku, na Instagrame, takže tam sa veľa viete dozvedieť. Ale čo sa týka v referencií pracovných, tak voláme do firiem, zavoláme, spýtame sa cez asistentky, s kým sa rozprávame, tak to sa opýtame ozaj, ak poznali ste tohto? V dobe GDPR je to už náročnejšie, ale pre dobu GDPR to bolo veľa jednoduchšie. Tam sme si naozaj vedeli overiť referencie od pomaly asistentky, kolegov a samozrejme nadriadených. Vždycky najrelevantnejšie bola tá referencia nadriadeného priameho. Na druhej strane, to poviem to B, tá referencia není to, čo rozhodne. Drvie väčšine je to iba doplnenie nejaké mozaiky, doplnenie toho obrazu toho kandidáta. Čiže naozaj sa snažíme, keď je jedna zlá referencia, neznamená, že ten kandidát skončil. Záleží, kto to povedal. Či to povedal nadriadený, ktorému ten človek odišiel, lebo proste sa mu nepáčil jeho štýl riadenia. Tak častokrát sa stane, že taký nadriadený nedá dobré referencie. Takže musíme posudzovať aj tu celkový ten obraz. Nielen tú jednotlivú referenciu, ale celkový obraz toho, že kto mi dáva tú referenciu a aký bol ten rozchod. Keď je to čerstvé, keď to minulý rok odišiel mu ten človek a nechal ho v štichu, lebo ja neviem, sa mu nepáčil štýl riadenia toho manažera, tak potom asi tá referencia nebude dobrá. Takže aj to musíme brať do úvahy. Robíte napríklad aj nejaké testy v tých kolách, alebo sú to len pohovory, alebo sú to aj nejaké štrukturované testy, ktoré im potom dávate tým uchádzačom? My v rámci spoločnosti nemáme testy. Samozrejme, niektoré korporáty, hlavne medzinárodné korporáty, majú v rámci výberového procesu povinnosť aj testovať, tak vtedy sa robia aj testy. A čo si preverujeme mimo vlastne rozhovoru, sú zručnosti. Ako jazykové není problém, tam plynule preskočíme do iných jazykov, ale počítačové, vyskúšať si ho, ako robí za Excelom, keď je to nevyhnutné, keď je to nejaká nižšia pozícia. A síce nejaké základné preverenie vieme aj slovne, ale častokrát ideme potom do otočíme počítač a skúste nám urobiť nejakú tabulku alebo nejaké výpočty. Záleží to od pozície. Keď je to riaditeľská pozícia, tak tam samozrejme tie zručnosti počítačové sú menšie. Keď je to pozícia juniorskejšia alebo nejaká technická, tak tam tie počítačové zručnosti sú dôležité, tam si ich aj preverujeme. Uh-huh. Vy musíte asi veľmi dobre vedieť tak trošku, že čítať tých ľudí. Je niečo, v čom vy sa že vzdelávate, aby ste vedeli lepšie toho uchádzača prečítať, alebo to skôr vychádza z nejakých už skúseností, alebo normálne idete na kurz, povedzme, neverbálnej komunikácie a snažíte sa pochopiť, ako funguje tá neverbálna komunikácia, ako vám to potom môže pomôcť pri tom procese naberania ľudí? Nemáme nejaké systematické vzdelávanie v tejto oblasti. Samozrejme, individuálne sa snažíme. Je veľa, veľa podkladov, veľa aj kníh, ale skôr takých videonávodov z Ameriky. Hlavne teda techniky FBI a rôznych týchto policajných zložiek svetových, tak tie majú aj techniky čítania vlastne neverbálnej komunikácie. Takže áno, ale pri tých, poviem popravde, že pri tých tisíce ľuďoch, ktorých máte za sebou, ale to nielen na výberoch, ale aj na školeniach, tak máte nejaký pocit z toho človeka. Častokrát to nevieme kvantifikovať, ale ten šiestý zmysel, si myslím, že v tomto už mám celkom dobre nastavený. A keď je tam to nejaké to šimranie, keď tam mám ten pocit, že niečo není v poriadku, tak sa snažím na to prísť, že čo by to mohlo byť. A osvedčilo sa mi, že dá na ten šiestý zmysel. Je to iné, keď sme začínali. Vtedy sme využívali tieto techniky oveľa viac. Pozreli sme si, jasné, že človek, keď prekríži ruky, neznamená, že je to odmietnutie. Možno má len veľké brucho a rád si tam položí ruky, alebo ho proste bolia kríže, tak skúši zmeniť polohu. A aj tie prvky neverbálnej komunikácie nie vždycky
to je tá našlapná mina, že ono samo o sebe to nemusí nič znamenať. Vždycky na to treba pozrieť v kontexte. Takže v začiatku sme ich využívali veľmi, alebo teda častejšie. Teraz už menej často, ale samozrejme máme už ich nejak tak podvedome vžité. Vieme, že záleží od toho, ak sa pozerá, ako odpovedá, či sa vám vie pozrieť do očí. Niektorí ľudia sú tak čitateľní, že presne viete, kedy klame. Proste nemajú skúsenosti s tými pohovormi, alebo sú proste také čisté duše, že vidíte, že klame. Tak potom vy môžete aj ísť robiť do FBI, že už tak viete dobre čítať tých ľudí, že viete možno nejaký príklad nejakého takého spoločného, že, alebo takého znaku, že si poviete, tu si musím dávať pozor, možno niečo také, kde povedzme, že ohovára tú druhú firmu a poviete si, že väčšinou títo, čo ohovárajú druhú firmu, potom ohovárajú aj tú súčasnú, hej, príklad, že také v angličtine sa tomu hovorí, že red flags. Áno, tak ako keď je niekto negatívny a keď niekto na pohovore ohovára a ide od začiatku do konca iba ohováraním, tak samozrejme to je nejaký čierny taký bodík, že toto asi nebude v poriadku. Ale čo sa nám hovorilo, keď niekto nevie byť špecifický, keď niekto nevie ísť do konkrétnych vecí, ktoré zažil on, ktoré on realizoval, tak tam mám taký flag, že toto není v poriadku. A to si pamätám, to si ho doteraz pamätám, som mal pohovory v Prahe. A chalanisko, z 10 pohovorov prišiel iba jeden človek na pohovor. 10 dohodnutých, potvrdených pohovorov mi prišiel iba jeden v ten deň. A tento chalan sa mi zdal fantastický, akože krásny životopis mal úplne, sedel presne na to, na čo som potreboval. A ak sme si prechádzali jednotlivé pozície, tak bol príliš špecifický, nedával konkrétne veci, ako to robil. Nepotrebujem čísla, ale tie postupy, ako fungoval v tej firme. A sa mi to nezdalo. Tak som si overil referencie na všetky firmy v tom životopise. Ani v jednej nerobil. Wow. To bol prvý človek, ktorého som mal, že klamal úplne vo všetkom. Ako bežne sa nám stane, že zaklamú, že preženú, že natiahnú dátumy, že povýšia, dajú si vyššiu pozíciu. To je bežné. Ale že nerobil v ani jednej firme, tak to bol prvýkrát, čo som zažil. Takže takýto úplne podvodník, hej? V angličtine sa tomu hovorí con artist, presne sú takýto, že celý ten svoj život si nejak vymyslia a všetci to veria, ale zaujímavé. Takže na čo si treba dať pozor pri hľadaní ľudí? To by ma nenapadlo, že niekto si dá do životopisu úplne vymyslenú firmu a vymyslenú pozíciu. Takže asi aj vy ste boli potom prekvapení, keď ste tam volali a vôbec o tom človeku nevedeli. Hej, akože to bol totálny šok, lebo hovorím, jedna, dve firmy stane sa. Bude niekto zlý názov, alebo proste si to chce priklašiť, alebo už sú takí šikovní, že vedia, že musia ten životopis prispôsobiť tým očakávaniam, ktoré sú napísané v tom job description, ale že úplne kompletne na vymyslený životopis, tak to bolo prvýkrát v živote. A potom som ho našiel, keď som dobrý robil research, tak som si ho našiel, že ten človek je v podstate bol nejaký, aj trestaný bol, aj mal nejaké podvody za sebou. Takže podvodník. Ale tak ste ho prekúkli, takže dobre. Presne tak. Aký je teraz ten trh, aký je ten trh s ľuďmi na trhu, ešte raz, aký je ten trh teraz so zamestnancami? Je to skôr trh, na ktorom si zamestnanec vyberá a je on v tej výhode, alebo skôr je ten trh taký, že ten zamestnávateľ si vyberá a skôr on je vo výhode a skôr to je všetko smerované tak, že pokiaľ chce niekto človeka do firmy, tak má 10 super zamestnancov a všetci sa bijú o tú pozíciu. Alebo sa skôr tie firmy bijú o toho kandidáta. To do nejakého marca 2020 to bol totálny trh, že si vyberal zamestnanec. Pred koronou posledný rok, dva, bolo neskutočne cítiť, že zamestnanci alebo tí uchádzači o prácu sú pánmi situácie a mohli si pomaly popýtať, čo chcú od vyšších platov aut, vtedy home office bol ešte benefit v mnohých firmách a najvyššie dovolenky, proste dokázali si vypýtať čokoľvek. A ak tam momentálne s nástupom korony, a vlastne už nástup, už je to teraz, veríme, že končí nám toto. Takže v súčasnosti je tá situácia taká vyčkávajúca, by som povedal. Ľudia sú opatrní z hľadiska zmien. Mnohí ľudia boli prepustení. Častokrát, keď nerá tam teda horeka segment, častokrát to boli ľudia, ktorí neboli úplne úspešní na tých svojich pozíciách alebo neboli úplne pozitívne vnímaní vo firmách. Čiže skôr sa zbavovali tých, ktorí nevyhovovali.
alebo ktorí nesedeli z hľadiska výkonov, výsledkov alebo prístupu. Takže nedá sa povedať, že ten trh je teraz zaliatý kvalitnými kandidátmi. Na druhej strane neznamená, že keď nevyhoval v jednej firme, že nebude hodný pre druhú. Ale momentálne je to také, že na stand-by by som povedal. Čaká sa, že ak sa to vyvinie. Ľudia sú opatrní z hľadiska menenia, lebo vedia, že náhodou nastúpia do novej firmy a čo keď sa korona bude predlžovať, čo keď im nebude fungovať biznis, čo keď nás budú musieť prepustiť a keď je budem nový, tak sa prepustím, tak pôjde prvý nástrel. Takže ľudia vyčkávajú a firmy tiež nenaberajú nejak intenzívne. Tiež sa snažia v tom počiatočnom takom útlme, teraz ďaleko intenzívnejšie sa ide do rozvoja ľudí, ďaleko viac ľudí začína školiť ľudí, pretože na začiatku boli ľudia skeptickí voči online. Online školenia úplne odignorovali prvé 2 mesiace na Slovensku. Potom im nejak prišli na chuť, potom si na to zvykli a teraz sa uvedomujú, že to nie len o školení, ale aj ten manažer musí fungovať v online svete. Aj ten obchodník musí fungovať v online svete. Takže aj tie témy, ktoré školíme, sa prispôsobujú na to, aby dokázali fungovať v tom online prostredí. A to si myslím, že ešte chvíľku potrvá. Možno to nebude 100% online, ale určite nejaký online nám zostane aj z hľadiska fungovania biznisového, aj z hľadiska fungovania riadenia v rámci firmy. Mnohé firmy teraz prechádzajú na zdieľané pracovné miesto, hlavne tie väčšie. A v Bratislave ten trend sme zachytili už koncom minulého roku, kedy nás viacerí oslovili s rôznymi personálnymi auditmi, s rôznymi potrebami nastaviť to, ako mať zdieľané pracovisko, ako fungovať, ako riadiť takýchto ľudí. Takže asi to bude pokračovať, ale tým chcem povedať, že vlastne aj tie školenia budú musieť byť prispôsobené na to, aby ľudia vedeli fungovať v tom online svete, nie len offline, ako doteraz. Uh-huh. Ja môžem za seba povedať, že aj my s našim tímom sme sa trošku bránili tým online školeniam na začiatku, čiže sme to chceli mať proste offline. Vlastne aj vtedy aj s vami sme to riešili. My sme nakoniec spolu mali školenie na tému konzultatívneho predaja. Za mňa môžem povedať, že to bolo veľmi fajn a aj keď to bolo celé online a bolo to niekoľko hodín, tak to nebolo až také vyčerpávajúce, ako som čakal a ako som sa bál, a tam tie prestávky a tá interaktivita skutočne spríjemnila celý ten zážitok, tú skúsenosť. Takže pokiaľ to niekto počúva, kto sa bojí tých online školení, určite choďte do toho. My sme sa tiež báli a po prvom online školení si hovoríme, že však na to nič není, však pracujeme online, máme aj školenie online, to je normálna vec. A chcem sa opýtať na ten konzultatívny predaj, taká druhá téma tohto rozhovoru. Aký je to konzultatívny predaj? Ako ho definujete? Začnem od základu. V podstate existujú také dve formy predaja. Push a pull. Push je niečo, čo fungovalo v 90. rokoch a na začiatku 3. tisícročia, kedy vlastne obchodník tlačí tomu zákazníkovi jeho produkt, jeho službu. Obchodník miluje ten svoj produkt, vie, že je fantastický a príde zákazníkom a presvedčia ho rôznymi spôsobmi, prezentáciou, silnou komunikáciou na to, že tento produkt je najlepší pre ňo. A na druhej strane je pull predaj, kedy vlastne, a to je vlastne ten konzultatívny predaj, kedy my nejdeme za zákazníkom a nepovieme, že toto je pre vás to najlepšie. My sa snažíme pochopiť toho zákazníka. Chceme zistiť, že o čom, čo on, ako funguje, čo potrebuje, čím žije, čo sú veci, ktoré rieši, čo sú veci, ktoré sa môžu zlepšiť. A tam vidíme, že do akej miery, či a do akej miery to náš produkt a služba vie mu zlepšiť tú situáciu, vie mu pomôcť v jeho problémoch, v jeho situácii. A vtedy mu ponúkneme to riešenie, ale musí vlastne v podstate, navedieme ho na to, aby si sám našiel to využitie toho riešenia nášho. Takže ten konzultatívny predaj je naozaj o tom, že zisťujem, čo ten človek potrebuje a ako mu ja s tým viem pomôcť. Uh-huh. Pokiaľ by sme mohli povedať nejaký príklad, ja som vám posielal prezentáciu, ktorú posielame pre získanie nových sponzorov v podnikaste a ja som sa tiež snažil k tomu predaju pristupovať konzultatívne a snažil som sa zistiť, aké sú tie problémy, ktoré by sme im mohli v podcaste pomôcť vyriešiť a zistil som od viac firiem, že majú problém s naberaním špecifických IT ľudí, špecifických ľudí ako z marketingu a z nejakých programátorov. A tam sme sa zhodli, že toto by mohol byť dobrý formát pre
taký brand building až toho tej firmy a ako sa tam pracuje a môže to pomôcť pri naberaní tých ľudí, ktorí si povedia, že toto je zaujímavá firma, o ktorej hovoril Peter v podnikaste, skúsim sa im ozvať. Takže takto som na to išiel, že či to je správne takto na to pozerať, ale ja som, aby som to povedal, že neposlal som im prezentáciu, že tu je super reklama v podcaste, kúpte si ju, ale skôr som im dával tie otázky, že ako sa pozeráte na podcasty, vidíte ich ako relevantné médium, aká je vaša cieľová skupina, aké sú vaše ciele a snažil sa to do toho zapasovať, či vôbec má význam pre tú firmu mať reklamu v podcaste. Mm-hmm. Takže áno, tá prezentácia nebol to priame oslovenie, nebol to prvé, s čím ste prišli, ale to bol iba výsledok toho rozhovoru. Že áno, principiálne nejak takto to funguje. Zistili ste, aj keď vy ste išli možno priamo na tie podcasty, možno predtým sa oplatí porozprávať viac o tom celkovo, ako funguje, čo využívajú, akú formu reklamy využívajú, alebo aké veci momentálne riešia a potom ísť možno viac konkrétne na tie podcasty. Ale principiálne ste zistili, že čo ten človek potrebuje. Pýtali ste sa ho na jeho potreby a až následne tá prezentácia vlastne bola vlastne zobrazením tých jeho potrieb. Takže toto je tá forma konzultatívneho predaja, presne tak. Keby pošlete dopredu, že vytipujete si veci, ktoré môže tá firma môže mať problémy, čo ju môže trápiť, čo by mohla, možno ja rozmýšľam, že čo by tá firma chcela zlepšiť. Dám to do tej prezentácie, aj keď to budú otázky, aj keď to bude mierené na užitok pre tú firmu, stále to len tráfanie náslepo. A to už nie je konzultatívny predaj, je to nejaká obdoba jeho a môže to byť ďaleko účinnejšie, ale tak len môžete dúfať, že sa trafíte do niečoho, čo tá firma bude potrebovať. Keď to predtým zistíte, keď sa s tým porozprávate s tým klientom, mnohé veci si môže uvedomiť aj počas toho rozhovoru, čo je vynikajúce. Takže keď sa s ním porozprávate a následne vlastne pripravíte takúto prezentáciu, tak to je to, čím ďaleko viac mierite a čím ďaleko zvyšujete šancu, že uspejete. Ale nielen uspejete vy, ale pomôžete aj tomu klientovi, lebo to je princíp toho obchodu. To je vlastne ten základný princíp, ktorý si uvedomuje. Jasné, že ja chcem predať. Jasné, že ja chcem zarobiť. Ale ten cieľ nemá byť predať, zarobiť. Ten cieľ má byť pomôcť tomu klientovi, aby vďaka mne aj on sa mal lepšie, tým sa bude mať aj lepšie a tým je väčšia šanca, že budem ďaleko dlhodobejšie spolupracovať. Tým je šanca, že on ten podcasty bude využívať, alebo že budeme hľadať iné riešenia, ktorými budeme ja pomôcť. Čiže ten win-win faktor, tu nie je iba slovo, to tu má naozaj byť tá alfa omega toho zmýšľania toho obchodníka. Nielen predať, ale pomôcť. A pomôžeme si tam navzájom. Takže aby sme spolu zarobili všetci, aj ja ako predávajúci, aj on ako klient. Presne tak. My sme koľkokrát mali dopyty, že máme ich školiť. Ale keď sme videli, a keď sme sa rozprávali s tým manažerom a riaditeľom a videli sme, aký je on k tým ľuďom, tak sme jednoducho odmietli tú spoluprácu, lebo my môžeme vyškoliť tých ľudí. Ale keď raz on sa bude správať tým ľuďom tak, ako sa správa, tak to je iba vyhadzovanie peňazí pre tú firmu a nepomôžeme s tým nikto. My síce zarobíme, ale budeme mať takú zlú referenciu, lebo na koho to hodia? No Adam nebude na seba hovoriť manažer zle, povie, že tá firma nás nevyškolila dobre. Keby sme sa mali pozrieť na ten proces, my ponúkame reklamu v podcaste a chceme získať nejakú firmu, tak čo je na začiatku najdôležitejšie? Začína to nejakým researchom alebo nejakým prieskumom potenciálnych firiem, ktoré môžeme osloviť a potom hľadáme konkrétnych ľudí v tej firme, alebo čím to začína celý ten proces toho obchodu? Tak, ako ste povedali, je dobre mať definované tú cieľovku, kto je pre vás zaujímavý, aká firma je pre vás zaujímavá. A potom si treba definovať, samozrejme, kto je ten decision maker, kto je ten, kto reálne rozhoduje o tom, či využiť vaše služby. A ideálne sa rozprávať s tým, kto o tom rozhoduje. Samozrejme, toto je taká nášlapná mina. Mnohí obchodníci sú radi, že sa dostanú do nejakej firmy. Je fajn sa porozprávať s niekým, kto nie je iba ovplyvňovať. Alebo kto vás len vie uviesť do problematiky. A dôležité je mať rozhovor alebo mať tú komunikáciu s tým človekom, ktorý tam rozhoduje. Ktorý rozhoduje o tom, či tie vaše služby sa dajú využiť.
Máte nejaké tipy, ako sa k takýmto ľuďom dostať, lebo pre nás to je vlastne tá najťažšia časť celého procesu, nájsť tých správnych ľudí a nakontaktovať sa na nich, lebo pokiaľ aj voláme do firmy, tak väčšinou nám nechcú dať ten kontakt na marketingového manažera napríklad. Kráľovstvo asistentiek, to, akože to mali, myslím, že raz sme aj robili vyslovene školenie na to, ako sa dostať cez asistentky telefonicky. Ťažko dať nejaké tipy. Sú rôzne metódy. Niekto to hrá na šarm, niekto to hrá na klamstvo. Niekto to vyslovene hrá, že príde na bombonieru a porozpráva sa na recepcii. A čo sa týka marketingových manažerov, myslím, že tam je veľká šanca, že tí ľudia sú na LinkedIn. Je veľká šanca, že sú súčasťou nejakých online komunít. To môže byť trošku výhoda a možno tieto nástroje by som využíval. Ale čo sa týka priamého oslovenia, tak sú rôzne metódy, ak to v telefóne skúsiť cestu asistentku. A keď nie si asistentku, tak naozaj to online prostredie teraz je také, že viete sa dostať cez HR-istov, hľadajú nejaké pozície, tak zavolám, vyskúšam. Proste len treba byť aktívny. Nejde cez asistentku, nejde napriamo, tak hľadám iné spôsoby, hľadám naozaj, či je niekto iný z tej firmy na LinkedIn a skúsim sa na ňo nakontaktovať. Keď nie majú otvorenú pozíciu, tak skúsim aj na otvorenú pozíciu zareagovať. A to už je toľko také trošku úctivé, ale sú rôzne spôsoby. Záleží od toho, ako veľmi mi záleží na tom zákazníkovi a záleží od toho, koľko času tomu chcem venovať. Lebo buďme realisti, ako obchodník nedostaneme každého zákazníka. Možno sme vhodní pre každého a vieme každému pomôcť, a nie ku každému sa dostaneme. Nie každý môže využiť naše služby, lebo majú nejaké nastavenie, lebo majú nejakú históriu, lebo majú už súčasného dodávateľa, s ktorým sú spokojní, alebo sú tam také vzťahy, cez ktoré možno sa nedostaneme. Takže treba aj zvážiť, že koľko času treba venovať tomu danému obchodu. Tým nechcem dávať alibi, že OK, raz vyskúšam a tým to vzdám. To v žiadnom prípade nie. Ale treba si aj zvážiť tú mieru, že koľko času venujem a tomu konkrétnemu prípadu, tomu konkrétnemu dobíjaniu, aby to malo zmysel z celkového hľadiska. Takže to je tak. To treba aj trošku kreativitu zapojiť. Jednoznačne. Kreativita pomáha na všetkých frontoch. Či je to obchod, či je to manažment, či je to riadenie domácnosti alebo výchova detí. Kreativita pomáha určite v každom jednom bode. Teraz sme vo firme riešili takú situáciu, kedy sme našli toho decision makera na Facebooku a riešili sme, či mu napísať tam tú súkromnú správu alebo nie, že či to už nie je príliš akože ten presah do toho súkromia, alebo že či v pohode si tam ho požiada o priateľstvo, aby mu napísať možno také niečo, že kontaktoval som vás na LinkedIn a ste mi odpísali, alebo písal som vám mail, alebo také nejaké pripomenutie, alebo už to je too much. Opäť záleží, ako veľmi ho chceme dostať tam. Ak je to niečo, čo veľmi chceme a iná forma nefungovala, tak určite áno. Možno z hľadiska vášho fungovania by som skúsil ešte nejakú podlinkovú facebookovú kampaň a nech mu tam vyskočím zo dvakrát. A jednu vec, na ktorú upozorňujeme, nezačínal by som výčitkou možno. To je taká vec, ktorá ho môže... Som v jeho súkromnom svete a ešte začne výčitkou, že kontaktoval som a neodpovedali ste mi. A je to také na pováženie, že ako bude reagovať, aký pocit ňom vyvoláme. Ak je to nejaký vysokopostavný manažer, predpokladáme, že má aj pomerne zdravo alebo nezdravo vysoké ego a toho môže odpaliť a zabraniť vlastne spolupráci s ním. Toto je veľmi dobrý tip, nezačínať výčitko, to som si aj zapísal. Určite súhlasím, máte pravdu. Čo máte radšej, keď máte na začiatku ten mailový kontakt alebo telefonicky a môžete človeku zavolať a porozprávať sa s ním? Alebo radšej to na začiatku riešite cez e-mail? E-mail môžeme skúšať, ale e-mail z môjho pohľadu v tom B2B segmente, kde predávame v našom prípade služby, ktoré sú síce veľmi prínosné, ale aj reálne nákladové, alebo teda vyšší náklad je na to, tak e-mail nám nefunguje. A to je opäť zase, na čím sa zamyslím, že či ten e-mail má vôbec zmysel. Ten dosah, tá e-mailové kampanie sme skúšali rôzne, ale vyslovene len, že na potvrdenie, že to není úplne najlepšia cesta v tomto štýle biznisu, e-mail za mňa môže byť doplnok, môže byť, keď už nič iné nefunguje,
ale rozhodne ten telefonický kontakt, osobný kontakt, alebo získať si nejaké odporúčanie, tak to je to, čo funguje. Studený telefonát, aj keď mnohí hovoria, že je prežitok, nám stále funguje. Je dobré, keď si ho predhrajeme. Je dobré, keď si ho nejako predhrajeme, ale studený telefonát funguje. A otázka je, že ak správne urobiť ten telefonát, aby bol príjemný, aby bol rýchly a aby dosiahol to, čo vlastne tým chceme. Takže je to opäť znova o tom tréningu, ako si nastavíme ten telefonát a čo v tom telefonáte povieme. Mm-hmm. Ja poviem ten celý proces toho obchodu, tak najviac tam ja osobne bojujem s tými follow-upmi, to znamená nejakým pripomínaním sa tomu klientovi alebo potenciálnemu klientovi. Ako sa vy pozeráte na follow-up? Je to skutočne veľmi dôležitá súčasť celého toho procesu, lebo veľakrát mi príde, že niekto sa aj natchne na ten nápad, sa natchne na spoluprácu s podcastom a reklamu v podcaste, ale potom to tak trošku, že vyšumí, hej, že nedáme si vedieť a už potom na to nejako zabudneme. Takže predpokladám, že potom sú dôležité mať vymyslenú nejakú stratégiu aj pre tie follow-upy, ako často a ako intenzívne mu napísať viac e-mailov alebo prípadne mu potom ešte aj zavolať. A myslíte ale follow-upy predtým, než vôbec došlo k nejakej spolupráci? Pred spoluprácou, ale po už nejakom potvrdenom záujme, že toto sa nám páči, pošlite viac informácií a už tak nejaký potvrdený tam záujem je a potom to vlastne follow-upovať. Ale pred close-om, hej, pred uzavredím. Tak to je na tom obchodníkovi, nevzdávať sa. Jednak otázka je, či má obchodník iba šťastné uši a chce počuť, že tam ten záujem je, alebo tam naozaj ten záujem je. To je dôležité toho obchodníka nastaviť, alebo proste, aby si uvedomoval, že či to je iba to, čo chcem počuť, alebo to naozaj tam je, že ten zákazník, ten obchod, alebo mu ten obchod tú našu službu chce využiť. Takže to je tá prvá vec. A druhá vec, už keď má ten záujem, tak jednoznačne tam, ani nie, že to nie je otázka, že či a ako, ale jednoznačne stanoviť si, dohnúť sa rovno s ním, OK, kedy sa máme stretnutie, kedy sa o tom vieme porozprávať. Jasne si tam stanoviť ten ďalší harmonogram, kedy budeme sa o tom ďalej rozprávať. Alebo čo ešte potrebuje vedieť, aby vedel s nami spolupracovať. Uh-huh. A na toto potom tí obchodníci väčšinou využívajú nejaké systémy, nejaké CRM-ka, alebo skôr to majú v nejaké tabulke zapísané. Aká je bežná prax? Systémy sú rôzne. Väčšie firmy majú, ja neviem, Salesforce alebo podobné aplikácie alebo podobné systémy, ktoré fungujú dobre. A menšie firmy fungujú na klasickom CRM-ku, ako je Excel alebo Hlava. Alebo teda listočky a zápisník a DR. Ale v súčasnej dobe mobilov alebo technológií, zdieľaných kalendárov a proste kalendárov, ktoré máte na každom rohu mobile, na laptope ho máte, je hriech si nezapísať niečo takéto. Dohodol som sa, keď nemám CRM-ko, tak to dám do mobilu. Dám si to na... Každý už má svoj systém, lebo niektorí majú DR fyzické stále. U nás vo firme kolegovia zbožňujú fyzické, klasické DR papierové a vedia na ňom krásne fungovať. Niekto zase není na papier a potrebuje silomocou technológie, tak keď nemám systém, tak si vytvorím vlastný systém. Mobile, kalendáre, pripomienky tiež nádherne vedia fungovať. Vedia vám to poslať na mail, tú pripomienku. Proste je hriech, keď si to ten obchodník nezapíše a nejakým spôsobom spoliehať sa iba na pamäť je fajn, ale druhá vec, že na čo pokúšať šťastie, radšej si to aj pripomenú nejakým iným spôsobom. Uh-huh. Často sa mi pri tom uzatváraní obchodu stáva, že ten klient chce zľavu. Pričom my sme si povedali, že zľavy zatiaľ dávať nebudeme, ale máte nejaký možno tip alebo radu, ako reagovať na klienta, ktorý si požiada o zľavu, namiesto toho, aby som povedal, nie, zľavu nedávame, čo ho môže možno trošku uraziť alebo naštvať, ale skôr nejakomu vysvetliť tú našu hodnotu, alebo ako mám postupovať, keď niekto chce zľavu a ja mu tú zľavu nechcem dať? Úprimne, zľavu chce 110% zákazníkov. Asi len raz v živote sa nastalo, že niekto nechcel zľavu. A vyskúša to každý a na Slovensku to je úplne vlastne šport pýtať si zľavu. A keď dojde k tomu jednaniu, že príde na to, že to vyskúša, to je v poriadku, že to vyskúša. Druhá vec, ako na to nalieha. Tam je skôr dôležité, ako sa to zrealizuje predtým. Aký je ten rozhovor predtým, aká je tá analýza. Aká bola tá komunikácia predtým dobrá. Keď je dobrá tá analýza, keď je dobrá tá príprava toho jednania, tak to samotné vyjednávanie je krátučké.
A námietka síce príde, ale to vieme veľmi rýchlo zostrojiť na základe toho, čo sme už zistili predtým. Takže dôležité je tá predpríprava. Dôležité je to, čo urobíme predtým, než príde k tomu pýtaniu z hlavy. A na tomto všetkom, aspoň v našom vnímaní, stojí a padá. Potom sú samozrejme obchodníci, ktorí robia iba to, že majú pripravené v talóne, že vedia dať 10-15% zľavu, ale tým to je začiatok konca, by som povedal. Už keď začneme dávať zľavy, tak kde bude ten koniec? Presne, presne toto s vami súhlasím. Takže je možno dobré aj pred tým rokovaním si pripraviť nejaké argumenty, ktoré použijem, keď sa ma opýtajú na zľavu? Argumenty by som to nenazval. Argument je už také, že drsné, by som povedal, z môjho pohľadu, ale skôr sa predpripraviť predtým. Naozaj si urobiť dôkladnú tú analýzu, naozaj dobre poznať, že čo ten zákazník potrebuje, čo mu prinesie to moje riešenie a na základe toho vlastne na základe toho vlastne komunikovať už potom pri tom vyjednávaní o cene. Takže skôr sa zamerať na to, čo ako mu vie to naše riešenie pomôcť, namiesto toho, aby sme sa zamerali na to, akú výšku zľavy dáme. Presne tak, presne tak. Super. Za mňa všetko, Jozef, ďakujem veľmi pekne za tento výborný rozhovor. Bolo mi potešením, ďakujem a teším sa na ďalšie stretnutie. Minimálne verím, že čo skoro sa budeme môcť opäť stretnúť. Určite áno. Ďakujem ešte raz. Krásny deň.